Takže zdravím vás, milí diváci a diváčky, moje meno je TomicBoyPC a vítajte pri ďalšom videu z World of Tanks. Dnes si ukážeme tank C25, čo je nemecký tank z 5. tieru a je to prémiový tank, ktorý stojí 1500 goldov. No, takže tank je papierový, hej. Tank je všade papierový, všade ho prestrelíte, dokonca aj do vežičky. Tuto vedľa diela, keď mu dáte, tak ho hneď prestrelíte do gany, to občas odrazí. Ale, čo som k tomu chcel povedať, všimajte si, ako tá väža má uhly proste. Ale nedinga to, aj keby ste povedali, že to veľmi dinga. Nie, nedinga to. Proste, jediná výhoda, čo je na tom tanku. Je to kurva rýchle. Je to proste OP tank na 5. tier. Tá gana je úplne úžasná. Nabíjaš 3,5 sekundy. Dáva za 110 damage priemerný a priebojnosť, penetrácia je 116. Čože je na 5. tier úplne krásne. Hej. Čo k tomu chcem povedať, že tento tank, jedine s týmto tankom nehrajte nikdy ako so scoutom, lebo vás rozporcnú ako psa. Nikdy ako so scoutom, to si zapamätajte. Ale ja samozrejme inteligentný TomicBoyPC som ako debil s týmto tankom so scoutom hral ako so scoutom. Hej? Takže hral som s tým ako so scoutom, ale veľmi pekne to dopadlo, podľa môjho názoru. S týmto tankom je veľké umenie si dať 1000 damage, lebo občas to veľmi dingáte s tým tankom, s tým dielom dingáte poprvé a máme 7-čkovú bitvu, takže je to celkom nepríjemné, hej, lebo tu na dingáte celkom dosť. Idem ku KV13, že pozriem si ju, lebo plánujem, že by som ho kúpil niekedy. Ale uvidím to. Pozeral som si, ako to vyzerá. Zatiaľ ma to tako neohromilo, lebo chystám sa kúpiť KV3 teraz, hej. Ešte prachy zbieram, už mám skúsenosti v kľude na ňu. Ale čo k tomu poviem? Snajpím si v kľude, chcem si zasnajpiť. Pozerám E25, otáčam sa hneď, T150 nám tam trápi. Prerazím si najprv domček, aby som si ju trošku a toto bolo úplne že tesné, to som mohol mať kill a orlíkov, no neviem, či je to orlíková medaila, tam vyšla KV1, na ktorú hneď čumnem teraz, tam je ďalšia, tu na to zase čumnem, na čtvrtá, ten je zmrtvý, tak idem si dole, IS-2, hej, bojím sa. Z IS-2 som sakra zasraný, lebo to je nepríjemný tank, hej. Tak som celkom rešpekt mal pred ním. No dobre, išiel som dole proste. Sem som sa napchal. Tam toga som chcel zabiť, ale hneď bol mŕtvy. Ďalej som išiel, pokračoval som KV13, ma zrejme čakal, alebo ja neviem čo robil. Tak som sa to zasekol. Išiel som ďalej. A pozerám, že tu je Chito. Šestkový tank, tak som si odfajtil pekne, fajtil znesil. Jedna randa, druhá randa, teraz mu niekto oprefajmu a idem ďalej. Niečo mi dalo taká hustnička zrejme, ale ten hráč musel byť určite AFK. Proste určite musel byť AFK. Pozerám IS-2 a tu na KV1, takže mám rešpekt, tu bude ďalšia KV1, ktorá bude vo fule. Ale tak ja som si ju fajtil ako psa. Jedna ramba. Ešte mi už jel. A bajom. Tu bude ďalšia KV1. Som sa rozhodol, že si pôjdem pekne zastrieľať. Dingol som ju, hej, teraz. To som jedal. Jedna rampa. Druhú som zase netrafil. Tak
som si trošku vyšiel, ale bál som sa tej IS-2 stále, hej. Ale tak kašľa na to, vyjdem si na ňu. Za kill to stojí. Gegnerfahrzeug ausgeschaltet. Tam ide oný krpec. Ziel erfasst. Ty na pekne fajtil, si myslím. Wir haben sie nicht mal No. angekratzt. Za jazdy dať mne damage, to je veľký výkon podľa mňa. A tu na detraknú krásne. A už som si mieril, už je v detraku krása. Jedna rana, netrafená, hej. Tak som strelal ďalej, jedna ranka, krásne. Druhá ranka, Wirkungstreffer. dostal tretiu. Nie, nedostal. No dobre som sa mu pomstil za to, že čo mi spravil, že mi jednu hodil. Chcel som po ňom jumpuj, ale nevyšlo mi to. Tak som skoku dal mu damage. Čiže pekné, no. A jedna. A druhá. Tu je nič. Chcel len Martinu trafiť predpokladaným spôsobom, ale nebola tam. Idem na SU-100, ktorú som tiež nevidel. A potom sledujte túto T-150, čo spraví proste. Skoro som sa posral, čo som to videl. To je taký strašný noob, ľudia. Takého hnúba som ešte nevidel, páni moji. Dobre, uznávam, má 2 killy, ja mám 3, ale... A teraz sledujte, čo spraví. Idem si po IS-2. Pozerám, že je AFK asi, tak idem dole. Wirkungstreffer. Wir haben das Ziel verloren. Hej. Jedna rana. 250 sa rozseká. A ja mám 4 killy krásne. Zahral som si veľmi pekne, ešte som chcel tú T20, že by som si dal 5. Ale ping je mŕtva teraz. Dobre, tak dúfam, že sa vám tento môj replay páčil. Dajte like, odber, zdieľajte môj video, zdieľajte, odberajte môj kanál a tak ďalej a tak ďalej. A majte sa pekne, tu máte tabuľku.